získalo prvú cenu najprestížnejšej výstave vín v Paríži. Takže tá tradícia, čo sa začala pred 600 rokmi, sa pretrvala a tie klimatické podmienky boli akože rovnaké. Tieto pivnice sa budovali nielen na uskladňovanie a dorábanie vína, ale na bežné akože, veci, ovocie, zelenina, bývali tu zbožné jamy aj v podzemí. Zbožné jamy to boli 4-metrové jamy lievikového v tvare flašky, dole bola taká banka, na spodok sa dala slama a tam sa uchovalo obilie. V prípade požiaru alebo živelnej pohromy nejakej, alebo vojnového požiaru, tak obilie pretrvalo, bolo čo jesť. Na mieste evangelického kostola v minulosti tiekol potok a po ten potok viedla chodba, bola suchá, takže má to aj takéto vlastnosti fyzikálne. Tieto chodby sa postupne rozširovali, boli tu križovatky, po mojej ľavej strane sa nachádzala takisto chodba o poschodie vyššie, akože vchod, bolo tam chodba o poschodie nižšie, bola to už chodba, čo išli o poschodie nižšie, to už boli úkrytové pivnice. Tieto chodby boli zberné chodby, ktoré slúžili pre personál kaštieľa nadaždejovského, kde je dnešná vinná pivnica, kde sa degustuje víno. Tam bol vtedy ten kaštieľ. Ten kaštieľ má 46 miestností, bol v tvare U. Bol veľmi luxusne zariadený, nazýval sa cisársky, všade boli havánske pece, kachlové pece, služobníctvo malo zelené, pánstvo malo biele tie kachlové pece. A tam aj sa diali všetky tie ukrutnosti, o ktorých sa hovorí. Grob Erdédy bol v podstate jeden z posledných majiteľov šachtického pánstva, získal tento majetok po popravenom Františkovi Nádaždím II, ktorého popravili vo Viedni za účasť na Vešelinyho sprísahaní. Bol to Maturičky. Tak akože spolupracujeme s nimi, informujeme ich, čo sme našli, čo sme objavili, tak sme informovali o tom, pri to poschodie nižšie, tak informujeme aj, čo sa to prepadlo teraz. Keď pôjdete pozrieť degustáciu vína, tam si pozrite 8-metrová jama tam je. Do hĺbky a dole je chodba. Takže to sme informovali, tak snažíme sa. Aj čo sme robili ten výskum s tým georadarom, s tými seizmickú metódu, tak všetko im posílame tie správy cez internet. Za tie roky sa ako im vybudovala taká dôvera. A oni povedali, že môžu spraviť prehliadku, ale nemôžu spraviť takú už vo väčšej hĺbke už to netreba. Už tam boli menšie, čo? A cestu tu svietilo. Čo to malo iné, čo?